Padiju nebesni, utišitaj u duše istine, i žebez i svoj misija ispodnjaja i sokrovišće mojih, i žizni podatelju prijde i vse visja vnu i očistine od svjakija skremni. I spasi blaže duši naša. Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu i na njih prisno i vo vijeki vijekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitvami Svjatoga Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Čitanie od svätého Jana Kroštockého. Človek je veľký, keď plní Božie prikázania. A je Božím priateľom, keď Boh, tak ako Boh povedal učeníkom svojim, ako Kristus povedal svojim učeníkom. Vy ste moji priatelia, keď plníte to, čo som vám prikázal. Aj Abraham bol nazvaný Božím priateľom, pretože plnil Božiu vôľu. Človek je Bohom posvetený, zboštený, je učinený hodným veľkej pocty od Boha a nepominuteľným kráľovstvom. Človek je vtedy naozaj veľký. Avšak človek je veľmi nízky a poľutovania hodný, nerozumný a hlúpy, podvrhnutý všetkým biedám a všetkým vášňam škaredým a nezmyselným vtedy, keď sa nechce podrobiť Božiemu zákonu, keď nechce počúvať Boha a plniť sväté a blažené Božie prikázania, ktoré dávajú život a múdrosť. Človek už pri svojom stvorení bol úctený Bohom veľkou cťou, pretože bol stvorený na obraz a podobu Boha a bol stvorený ako kráľ nad všetkými pozemskými stvoreniami. Dostal prísľub nesmrteľnosti, ak bude plniť Božie prikázania, ktoré vôbec nie sú ťažké. Ale človek nedával pozor na seba, objavila sa láska k pôžitkom a želanie mať česť bez poslušnosti Stvoriteľovi, bez úcty k Bohu. Toto postavilo život človeka hore nohami, hore dnom a stalo sa jeho spravodlivým potrestaním. Avšak predivný je predvečný plán Stvoriteľa o spasení padlého človeka, keď sa Boh rozhodol ako všedobrá a premudrá Svätá Trojica, ktorá všetko stvorila, vykúpiť padlého človeka z hriechu, prekliatia a smrti cez vtelenie Isusa Krista, ktorý sa stal človekom, hoci bol jedným zo Svätej Trojice, Synom Božím. Kristovým životom na zemi a splnením všetkých Božích prikázaní až do smrti na kríži a víťazného skriesenia so slávnym vznesením sa na nebo a zostúpením vo Svätom Duchu v podobe ohnivých jazykov na apoštolov, Isus Kristus splnil všetku Božiu vôľu a všetky Božie prikázania. Sláva Bohu za všetko toto. No. Dneska je pamiatka svätého Pavla neocezarijského. Svätý Pavel neocezarijský bol mučeníkom, mučením pri cisárovi, rímskom cisárovi Liciniovi, ktorý vládol v rokoch 307 až 324. Bol predvedený pred súd za kresťanskú vieru, pred súdom pevne vyznal, že verí v Isusa Krista, bol odovzdaný na mučenie, pričom prvým mučením bol hlad.
mučili ho hladom. A potom, keď to nepomohlo, tak mu spalili ruky rozkaleným železom. A potom ho dali do väzenia. To je taký zvláštny mučeník, ktorý je špecifický tým, že jeho spôsob umučenia, ja som sa s takým nestretol nikde inde, že by mu obidve ruky spalili železom. Je taký špeciálny prípad u mňa. Aj na tom zvitku máte napísané, že za Krista som bol mučený spalenými rukami. Čiže toto je pre neho také špeciálne. Potom císar Licinius bol odstavený od vlády, bol Konštantínom prvým veľkým potrestaný za všetky nepravosti, ktoré urobil. A všetci väzni, vrátane kresťanov, boli prepustení z väznic. A tak sa Pavel mohol vrátiť naspäť k veriacim. A on bol biskupom, takže sa vrátil naspäť ku svojim veriacim do svojej eparchie. A keďže císar Konštantín Veľký zvolal spolu, teda pod vedením cirkvi, prvý všeobecný snem v meste Nicea v roku 325. Na tomto sneme bolo ustanovené naše viruju, vyznanie viery. Cirkev ho mala aj dovtedy, ale rôznym spôsobom vyjadrovala to svoje učenie. A na sneme prvom všeobecnom bolo to tak skratené do skratky všetko najhlavnejšie. Preto máme na liturgii virujú, pretože v ňom je všetko najdôležitejšie z učenia cirkvi shrnuté. No a na tomto sneme boli prekonané aj rôzne nesprávne učenia a po skončení snemu císar Konštantín I zavolal všetkých účastníkov snemu na také stretnutie, na ktorom Pavlovi poboskal ruky. Tie spalené ruky, ktoré mal, ktoré už boli nedejstvujúšie, už nefunkčné, úplne ako paralizované, ochrnuté, tak mu ich poboskal, podobne ako mnohí iní mali tam vypalené oči a všelijaké možné rany z tých mučení, ktoré prežívali do Konštantína Veľkého, tak Pavlovi Konštantín poboskal ruky. Po tomto sneme ešte Pavol bol biskupom dlhé roky, a pokojne odišiel k Bohu bez nejakého mučenia alebo utrpenia. Takže posledné roky prežil v pokoji. Spravoval cirkev a odišiel ku Bohu v mieri a pokoji. No, takže to je o dnešnom svetom, z ktorého si môžeme zobrať príklad hlavne v tom, že sa netreba zľaknúť nejakých nepríjemností kvôli Kristovi, pretože Boh svojich ľudí odmení, ako povedal Kristus, stonásobne. Teraz pokračovanie po Aliošovi. Kde sme skončili, to viem. Máš ho? Keď je vlastne tá Alioša, ale Petr vrtili do manažiera a vlastne Oči duchovný sa pýtal, kde ste boli, a Aliáš bez borov, sme sa boli preč. A dne mokré ve tmary, a mokré ve tmaky, a povedali, mokré ve tmaky, to dajú súsi. Tak dajú súsi, že vlastne... A v čom urobili najväčšiu chybu chlapci? Klamali. V čom? Klamali, áno, klamali. A ešte? Nepýtali sa. Tak, nepýtali sa blahoslovene, či môžu ísť. Tak, teraz kapitola 13. Veď ja som dobrý, sa volá tá kapitola. Hoci ako človek by sa snažil, život je veľmi zvláštny. V tom zmysle, že život je absolútne nepredvídateľný, ako kto pochodí. Nikto určite nevie, čo s ním môže sa stať už na ďalší deň. Alebo dokonca o hodinu, alebo dokonca aj o minútu.
boli aj takí pustovníci, ktorí žili v nejakej jaskyni v úplnom osamotení 50 alebo 100 rokov. Deň u nich trval, deň u nich plynul za dňom vždycky rovnako. Začínal sa modlitbou, pokračoval modlitbou, končil sa modlitbou. No aj v tomto prípade, či mohol pustovník povedať, čo bude zajtra? Ani on nemohol vedieť, čo bude na ďalší deň. Čo keď Hospod Boh sa rozhodne dnes v noci povolať človeka k sebe a zajtrajšieho rána už človek, zajtrajšie ráno už človek neuvidí? No a keď to takto bolo s pustovníkmi, čo už hovoriť o nás, obyčajných ľuďoch? Človek ráno vychádza z domu, aby išiel do práce, ale či sa vráti večer domov, nevie. Alebo sa rozpráva človek so svojím priateľom a nepredpokladá, že o dve minúty sa ich pokojný rozhovor premení na horlivú a hlúpu hádku. Vo všeobecnosti pokračovať v podobných príkladoch každý z nás by mohol do nekonečna. No, týmto rozprávaním o tom, čo sa všetko deje, sa človeku neuľaví. Pretože si len uvedomíme, v akej neistote žijeme. Aljoša sedel pri peci a hrial a vyhrieval si smrznuté nohy. Na peci ležali ponožky, ktoré mama mu pripravila. Sama ona stala vedľa, no pozerala niekde mimo do diaľky. Z jej očí tiekli slzy. Tieto mlčanlivé slzy Aljoša najviac zo všetkého nedokázal vydržať. No urobiť tak, aby týchto slz nebolo, nemohol. Mama nechcela sa s ním rozprávať. Mala na to právo. Aljoša si hrial nohy a nejako nemohol sústrediť svoje myšlienky. Najhlavnejšie bolo, že zrazu pocítil sa nepripravený k spovedi, ktorá mala byť, a nevedel si ani predstaviť, s čím príde o hodinu alebo dva k monastierskému duchovníkovi a ako sa vyspovedá. Ich výlet na cintorín sa mu teraz videl už úplne nepotrebný a nezmyselný. Či sa nedalo vyspovedať a prijímať doma v rodnom Michailovskom chráme? Dokonca spochybnil Aljoša aj celú puť do monastiera. Mal dojem, že sa mohol vyspovedať aj vo vlastnom chráme, ktorý mu bol známy a blízky. V každom prípade doma by sa vyhol šialenému plánu ísť na cintorín bez, nemal by teraz mokré nohy, nemusel by pozerať na vyčítavé alebo smutné pohľady otca Genadia a otca Andreja a nehovoriac už o maminých slzách. A ku tomu všetkému už vôbec nemal odvahu sa pýtať na také veci, ktoré plánoval, či je možné veriacemu chlapcovi ľúbiť dievča už v 10 rokoch. Teraz táto otázka možno teraz túto otázku rozmýšľal, že už ani nepoloží. Máša Perová, keď prechádzala okolo nich, okolo Aljošu a bratov Gluchových, tak na neho pozrela, že on pochopil, že v najbližšom čase
sa s ním určite nebude mať chuť rozprávať. Vo všeobecnosti bol nielen vinný pred všetkými, ale aj zahanbený. Teraz si spomenul na Víťu Saburova, ktorý zaspal ráno na bratskom molebni, a nespomenul si na ňo s odsúdením alebo vysmechom, ale so závisťou. On iba zaspal. Urobil to nie zo svojej vôle, ale nechtiac. Ale oni traja, úplne vedomé, úplne premyslené, oklamali všetkých, aby svojvoľne ušli z monastiera na cintorín. Svojvoľne. Áno, teraz Alexej Ovsianíkov v plnej miere pocítil svoju strašnú a neľutostnú obnaženosť pred tým, čo urobil. Postupne deti, ktoré oddychovali pred večernou bohoslužbou, začínali budiť. Otec Andrej priniesol zopár krosovok. Neviem, čo to je. Nejakých krosovok. Boli veľmi veľké, ale už vy neviem, takto krosovky. To sú topánky. Topánky? Botázky. Asi mali mokré, alebo čo? Ktoré boli dosť zničené. A boli aj Aliošovi veľké. No nemal z čoho vyberať. Bratia Glukovi z počiatku sa vrteli poblízku a snažili sa obodriť Aliošu, no otec Andrej, keď si to všimol, pripomenul Peťovi a Pašovi, že sa blíži spoveď. A preto by bolo dobré, keby sa na ňu pripravili. Po týchto slovách oni zmizli. Prišiel čas ísť do chrámu. Všetci putníci z Michailovského chrámu sa zhromaždili po vestibule ubytovne pre palomníkov, pre putníkov. Na Aliošu sa všetci snažili nepozerať. Pozerali hlavne na jeho krosovky, na jeho topánky. A jemu ale už bolo všetko jedno. Keď prišli do chrámu, začalo mu byť trošku ľahšie. V chráme bolo veľa ľudí. Každý tu prišiel na modlitbu. Na nič iné nikto nepozeral. Konečne. Každý si spomenul na svoje hriechy a to každému stačilo. Nikto nepozeral na jeho topánky. Alioša kúpil sviečku, prišiel k veľkej ikone svetiteľa Nikolaja, aby ju zapálil. Pred ikonou stal človek, obratený k ikone. Alioša počkal, kým odíde, no človek stal a niečo šepkal. Keď Alioša prišiel k sviečniku, zapálil sviečku, našiel pre ňu miesto na sviečniku a postavil ju tam. A človek v tom čase šepkal: Oče Nikolaj, ty vidíš, že ja to nechcem robiť. Ja neviem, že som všetkých okolo seba utrapil. Aj mamu som utrapil. Ja viem, že som všetky okolo seba utrapil. Aj mamu som utrapil, aj Naďu som utrapil, aj deti som utrapil, všetkých som utrapil, úplne všetkých. Som veľký hriešnik, Hospodi. Aký som ja len veľký hriešnik. Človek si vzdychol a zmlkol. Bolo jasné, že bojuje so slzami. Alioša hneď pocítil, že aj jemu začali ísť slzy.
A ten človek pokračoval. Ale ty vieš, že ja to nechcem a predsa to robím. Nemôžem nad tým zvíťaziť. No ja sa snažím, ty to vidíš. Ja sa chcem napraviť, chcem. Veď ja som dobrý. Veď ja som dobrý však. Veď ty to vieš, že nie som zlý. Komu by som inému sa mohol posťažovať, ak nie k tebe, Otče Nikolaj? Pomodli sa za mňa, pomodli. Ten človek opäť zmlkol a kýval plecami. Alioša potichučky, aby ho nevyrušoval, odišiel ďalej od ikony. Z jeho očí tiekli slzy, no on si to ani nevšimol. V jeho vedomí zneli ako hrom slova, ktoré práve počul. Veď ja som dobrý, ja sa chcem napraviť, chcem. A zrazu Alioša, teraz už z hĺbky svojho srdca, zvolal k nebu. Hospody, ty vidíš, že ja som dobrý a že ťa ľúbim. Ja som nechcel, aby sa tak stalo, aby to všetko tak dopadlo. Ja nechcem hrešiť, Hospodine, vôbec nechcem. Ty mi daj, prosím ťa, sily, pretože tri bodky. Pretože ja nemám dosť svojich síl. Pretože ich vôbec nemám. Ani kvapku. A zrazu pocítil, ako z jeho duše vypadol, ako by kameň, ktorý ho mučil a dlávil celý deň. On akoby sa v jednej chvíli uzdravil od choroby, ktorá ho trápila. Akej choroby? Vtedy si spomenul na slova nejakej modlitby, ktorú čítal alebo počul v chráme. Okamenenno je nečústvie. Kamenná bezcitnosť. Zdá sa, práve touto chorobou on aj ochorel. Keď súhlasil, aby tajne išli na cintorín a narušili všetky pravidlá poslušnosti a vernosti v chráme. To muselo byť kamenná bezcitnosť, niečo také urobiť. Človek, ktorý stojí pri ikone svetiteľa Nikolaja, ktorý stál pri ikone svetiteľa Nikolaja, nakoniec ju poboskal a odišiel. Prešiel okolo Aliošu. Alioša stihol dvihnúť svoje oči a na chvíľku na ňo pozrieť. Človek ako človek, nič zvláštne, ale červené oči, ale jeho červené oči hovorili o tom, aké pocity naplňali jeho srdce. Na niekoľkých miestach chrámu sa začala spoveď. No. Dobre. No. Čiže poučenie z toho je, že by sme nikdy nemali robiť veci vedome. Keď si uvedomujeme, že niečo je nesprávne, nikdy to netreba robiť. Aj takí veľkí teológovia cirkvi hovoria, že najviac sa láme charakter človeka vtedy, keď vie, že robí zlo a robí zlo. Vtedy sa kazí, vtedy sa ničí človek, ktorý padá, stá sa z neho bezbožný. Aj keď človek vie a robí zlo. Keď vie, že robí zlo a predsa to ide urobiť. Ak sa niečo stane z nevedomosti, zo slabosti, nevládali sme, nedokázali sme, to je iné. Ale keď človek vie, vidí, chápe a ide, to je strašné. Vtedy sa z neho stáva úplne iný človek. Páda a z veriaceho dobrého človeka sa stáva zlý, bezbožný. No, teraz dokončíme žalm, ktorý sa číta na utrení. No a čítajúko.
slyšenia hospody v pravdi tvojej. Dobre, stačí. Uslyši mňa hospody v pravdi tvojej, čo to znamená? Vypočuj ma, Bože. Vypočuj ma, Bože, v pravdi tvojej znamená? Spravodlivosti tvojej. V tvojej spravodlivosti, výborne. Ďalšia veta je úplne, no aj síce ešte pokračuje ďalej. Tomáš, dočítaj. Iné vnídy v súd s rabom tvojim. Dobre, iné vnídy v súd s rabom tvojim. Čo to znamená? No vnídy v súd s rabom tvojim. Rab tvoj je kto? Služobník tvoj. Čiže keď pýtame Boha, nevnídy v súd s rabom tvojim, s tvojim služobníkom, čo to znamená? Že by sa nesúdil so svojím služobníkom, alebo nesúdil svojho služobníka? Neodsúďme, nevstup do súdenia sa so svojím služobníkom, lebo keď nás Boh začne súdiť, je koniec. Čiže Bože, nezačni nás súdiť, inými slovami to tak mám povedať. Dobre, no a ešte Marina, dočítaj. Druhá veta je tá istá a posledná. No, duch tvoj má... Jaký? Blahý. Blahý, duch tvoj blahý. Duch tvoj blahý nastaví mňa na zemi. Dobre, to znamená, duch tvoj blahý znamená aký? Dobrý. Tvoj dobrý duch. Nastaví mňa na zem dopravu. Čo to znamená nastaví mňa? Mňa nastaví na správnu cestu. Dobre, a nastaví iným slovom by sme mohli povedať? Nasmerovať. Nasmerovať. Nasmeruje ma na dobrú cestu. Keď na spravodlivú cestu. Lebo nastaví po slovensky hodinky môžeme nastaviť. To by bolo také nie celkom po slovensky. No, je to dobré, že tam dvakrát sa opakuje. Hej. Lebo celé toto, tie posledné stišky na konci, oni už nie sú súčasťou žalmu, ale prvé dva sú s opakovaním vety zo začiatku žalmu a posledný je ku koncu žalmu. Čiže taká rekapitulácia toho, čo v žalme bolo povedané, je na konci doplnená. Dobre, no a tým žalm končí a začína Boh hospodí a viesia nám a to bude na budúce už. Dobre, no a nakoniec pesnička na záver. Keď tam poďte. Pesnička bude. To je pesnička, ktorú poslal jeden srbský duchovník jednej veriacej na Slovensku, ale mne sa mi páči. Je to mnohé lita, také zvláštne. Blagaja lieta, daruj Boh vám jasnava neba, šťastia i mira. My vám želajem od Gospoda Boga náš bego. Na mnohaja, mnohaja, mnohaja lieta, da na mnohaja, mnohaja, da na mnohaja lieta. Пусть будет в жизни у вас только свет и в Божьей любви душа доживет для век спасения и вечного света. Живите на многое, многое лето. На многое, многое, многое лето. Да на многое, многое, да на многое лето. Aj celkovo išlo na melódia, nie, je všaká ťažká. Hej. To sa aj na trénovať si dá. Krásna je. Pustíme ešte raz, hej. Krásna. Krásna, krásna. Malo by to vedieť asi na krymy, by sa vedieť. Boh vám jasnáva neba, šťastia i míra, my vám želáme.
Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blagoslovi. Molitvami Svätých Otec našich, Hospodi Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. Amen. Spasi, Hospodi.